Že dáš si mikrofon, bla. A aby ťa ocko fajne do prdele vydzikal, aj tvojho muža, toho buzeranta, čo takto ste spolu chceli spali dvaja. Marko, zabudol si, Marko. Buzerantík. Teraz si robíš inteligentného chlapa, ty chceš byť baba Jaga. Ak mám Andrej Minč. Teresa, aby si ho vyfajčila. A ty Tereso. Ty zdochlina jedna skurvená. Ty žltačko. Veď celá žlta, čo už nezdochneš? Zdochni, Terezo. Že nezdochneš. Ja nahlasovať. Choďte ich nahlasovať. Ja mám viacej ľudí ako oni. Choďte ich nahlasovať. Koho chcú nahlasovať? Mňa? Aby ťa šľachytil, Terezo. Aby tvoj muž pojebal ešte raz tvoju dceru. Aby fajne koľko do piči dal, Terezo. Všade si, Tereza. Ty pedofilka. Tam sa starajú svojho muža, čo máš doma muža. Pedofila. Že vlastnú sestru pojebal. Ty sa, Tereza, ideš starať. Ty, Tereza. Ty sa je, Tereza, babulu otváraš. Tereza, pod Poláku držíš. Lebo, Tereza, zdochneš tam, kde ti netreba. Teresa, ty sa staraj o muža, že jebal vlastnú sestru. Dávaj pozor, tam je vystavené u mňa video, ako tvoja matka rozpráva, že sa bojí, aby nepojebal tú dceru. Lebo to nemáš od neho. Ty máš toho chlapčeka, toho dušného. Od neho. A dávaj pozor. Dávaj pozor, Teresa. Dávaj pozor. Aby Teresa. No. Aby nepovedal tú dceru. Ty sa, Teresa, sa ani nestaraj. Eminová piča. Eminem už išiel do chodku. Eminem vybaj do chodku. 4 roboty máš. Roky odrobené. Čo nie na dôchodok? Eminem. Žltačko. Co je žltačko? Chceš kartu papule? Chceš kartu papule, žltačko? Tak aby, keď príde Jula domov z basy, nevypovedal Zuzku, ale teba. A to ver tomu, že Jula to spraví. On príde domov. A spraví to, že ťa pojebe. Nebudem ťa brať, more. Fajne ťa pojebe. Tereza, on ťa fajne pojebe, Jula. Zdá to, že, ako si povedal, že 5 rokov v base, po 5 rokov príde z basy, nepoje k Zuze, rovno k tebe. A teba fajne vydzika. Pred Milánom ťa fajne vydzika, lebo ty máš doma muža. Trola. Vieš, čo je troll? Tá babika, tvarička veľká, nie, telo veľké a tvarička malá. A vlasy takto do červená, potom modrá. To máš ty doma muža. Ty sa nechval s tvojim mužom, lebo tvoj muž není krasavec. Teresa. Jedna sestra kurva, druhá sestra. Starý kokoti vás jebu, nehambite sa. To ešte vašu mamu. Mladší jebu, než vás. Nehambite sa. Hamba vám. Preto vaša matka vás neznáša. Lebo vaša matka aspoň ukazuje, že inteligentná, vie sa chovať, vie sa obliekať a vie sa upraviť. Preto vašu mamu jebu mladší a vás starý. Vás starý kokoti jebu. A vašu matku mladý. Hamba pre vás, že vaša matka vám ukazuje, že je lepšia ako vy. Hambite sa, že vaša matka sa ukazuje, že je lepšia žena ako vy. Lebo vy ste staré kurvy a vaša matka je lepšia žena než vy. A preto vašu matku jebu mladí, černosia buzeranti všetci. Ale vás kto jebe? Starí buzeranti. Vaša matka je frajerka. Preto
Preto ty s matkou takto rozprávaš, lebo na tvoju matku nemáš. Na tvoju matku, Tereza, nemáš, lebo jedine tvoja matka Eva je frérka. A keď máš 60 rokov, ale mladý ju jebu. Ale teba jebe starý chlap. A jednu sestru, aj druhú sestru. Vaša matka je frérka. Lebo vaša matka má charakter, vie sa chovať a vie, čo má robiť. Ale vy, Tereza, ty nechala si buzeranta. Terezo, čo chceš, more? No čo chceš? Ja. Ísť do piči, more. More. Vypadni. Dneska.